Teba nie je ľahké nájsť. Takmer som volal tvojmu šéfovi. Prečo? Nedvíhaš telefón. Ty si mi volal? Trikrát. Ani raz si nezdvihla. No, tak mala som veľa roboty. Takže sa mi nevyhýbaš. Nie, prečo? Ja sa len tak pýtam, aby som ťa zbytočne neotravoval. Neotravuješ ma. Tak, potom dobre. Prepáč mi ten včerajšok. To, že nás Míša videl. No, tak ty si aspoň niečo povedala, ja som zdrhla. Áno, to je pravda. Fakt si mi pomohla sa vykecať. Hm? Tak mala som pocit, že ma prichytil vlastný otec. Snažím sa mu celý deň vyhýbať. Takže sa vyhýbaš aj jemu? Iba jemu. A čo robíš po službe? Nič. Prečo? Viela, že by si možno... Mohla by si sa vyhýbať Míšovi aj u nás. Prídeš? Uvidím sa.